Dobrý deň, milí priatelia. Po takom dlhšom čase vás znovu vítam na svojom YouTube kanále pri ďalšom videu a hneď ste si možno všimli na úvod, že je to v inom prostredí ako doteraz. Čiže môžem vás privítať zasa v mojom domácom prostredí, u mňa doma. A to kvôli tomu, že niektoré médiá, myslím tým Smečko a ich regionálny týždenník, začali na mňa pohon, že natáčam teda v Čaci na úrade. Ja som sa k tomu už jasne vyjadrila, čiže nebudem to ďalej rozoberať. Hoci si myslím, že celý ten útok bol nie kvôli tomu, kde to natáčam, ale čo natáčam. Čiže trňom v oku vlastne bola obsahová stránka mojich videí. No takže všetkým, ktorým sa to nepáči, hovorím, že moje videá, ani ja sama nie som ešte taká osobnosť, aby moje videá, moja tvorba boli povinné čítanie, takže ak sa vám to nepáči, nepozerajte. A tým, ktorých chcete pozerať, pozerajte ďalej, bude to zaujímavé. Upozorním vás teda aj na to, že ak chcete, tak si dajte ten zvonček, aby vám prichádzalo upozornenia na moje nové videá, lebo teraz ich bude trošku viacej v najbližšej dobe. Mňa väčšinou také útoky skôr naštartujú do boja, ako by mali ma utlmiť. No, chcela by som sa vyjadriť k témam alebo téme, ktorá bola asi najaktuálnejšia tento týždeň a ktorá bude mať ďalekosiahle dôsledky na celé Slovensko. A to bolo oficiálne stretnutie nášho premiéra, pána Roberta Fica, so svojím ukrajinským protiažkom, s predsedom vlády Ukrajiny, s pánom Šmigalom. To stretnutie má niektoré vyjadrenia týchto politikov, ktoré by sme mohli rozdeliť na to, čo bolo povedané pred, čo bolo povedané počas toho stretnutia a čo bolo potom povedané aj vlastne po stretnutí. A keby som to chcela zhrnúť, aj budeme hovoriť konkrétne, tak by som povedala, že to, čo hovoril Robert Fico pred, počas a po stretnutí, bolo stále to isté. K tomu hneď za chvíľku. No prekvapením bolo to, čo hovoril počas rozhovoru predseda ukrajinskej vlády a potom čím vlastne zapichol celé to stretnutie. Takže Robert Fico, myslím si, že pre mňa a mnohých ľudí tiež, až na počudovanie bol k Ukrajine veľmi ústretový. Na celom tom rokovaní naozaj, teda nechcem ho uraziť, ale bol tak trošku za Slovensko v predklone. Ako keby my sme boli tí, ktorí sme odkázaní na pomoc Ukrajiny a nie naopak. No, možno je to v určitom slova zmysle aj tak, ale myslím si, že tá ústretovosť preveľká mala aj svoje korene alebo príčiny. Tak z jednou veci, ktoré teda deklaroval, bolo, že Slovensko bezpodmienečne, slovo bezpodmienečne je dôležité, podporuje vstup Ukrajiny do Európskej únie. Tak vyjadril sa aj v tom zmysle, že vlastne budem citovať kvôli hodnovernosti, že niektoré krajiny budú proti, ale my tam potrebujeme mať vás, teda Ukrajinu, aj preto, že niekedy krajiny s inou históriou, iným jazykom sa musia spájať v Európskej únii, aby vytvárala protiváhu návrhom, ktoré nie sú vždy prospešné pre celú Európsku úniu. Teda vlastne on deklaroval alebo naznačil Ukrajine, že my ich budeme podporovať, aby sme tam mali partnera silnejšieho spojenca. Ak to myslel vážne, tak musím povedať, že Ukrajina taký partner nikdy nebude, pretože, povedzme to otvorene, Ukrajina nie je svojbytná. Ukrajina, alebo to, čo z nej ostalo, respektíve ešte len ostane oficiálne, je vlastne predĺžená ruka Spojených štátov amerických. A tak koná. Čiže je to štát, ktorý nikdy nebude pre nás dobrým susedom a dobrom v tom, že by hľadel na záujmy vlastne Slovenska. Nie je svojprávna a vždy prvoradé budú záujmy Spojených štátov amerických, pretože tých držia nad vodou a oni sú vlastne takým protektorátom Spojených štátov amerických. A k tomu výroku, že ich budeme bezpodmienečne vlastne podporovať, tak viete, asi treba pripomenúť, že prečo vznikol Majdan.
Majdan vznikol preto v tom 14. roku, kedy sa vlastne začal celý púč a celý prevrat na Ukrajine pod vlastne taktovkou USA. Západ tam bol ako ich kolónia len vyslaný, aby tam cez Mikloša a ďalšie figurky aj z iných západných krajín robili vlastne len to, čo mali, aby plnili svoje úlohy. Tak začiatok Majdanu bol taký, že 29. novembra roku 2013 na samite východoeurópskeho partnera vo Vilniuse ukrajinská delegácia, vládna delegácia, odmietla podpísať dokumenty asociačnej dohody z EÚ. Čiže vstup do EÚ bol vlastne tým kameňom, na ktorom vznikol Majdan. Pretože prezident Janukovič a vláda, ktorá vznikla z legálnych volieb, nechcela vypovedať dohody, ktoré majú s Ruskom a nechcela vlastne prejsť na stranu Európskej únie. A začalo sa to. Bol Majdan, prezident musel utiecť, lebo mu hrozila vražda a tak ďalej. Celé sa to spustilo. To je vlastne začiatok. A my teraz hovoríme, že vlastne my ich budeme bezpodmienečne podporovať. To je jedna stránka, že je tá história. Druhá stránka je, že koho si sproste, ale pravdivo povedané, tá Európska únia uviaže vstupom Ukrajiny na krk. Že či vôbec my na to máme, aby sme hovorili, že bezpodmienečne Ukrajina do Európskej únie a nikdy inak. Veď doteraz sú odhady, že Ukrajina stála Európsku úniu 140 miliard eur. 140 miliard eur. Z toho okolo 60 zaplatili štáty Európskej únie a ostatné išlo tých 80 z rozpočtu Európskej únie. Ale tam tie peniaze škriatkovia v pivnici v Bruseli, Štrasburgu netlačia. Tie peniaze sa tam zlievajú zasa zo štátov Európskej únie. To znamená, že vlastne Európska únia tam za rok dávala pol svojho rozpočtu. Pol svojho rozpočtu. A vidíte, ako k čomu to viedlo. No a zoberte si, že toto Ukrajine ale nestačí, pretože Ukrajina je financovaná aj zo zdrojov, z financií, z dotácií alebo pôžičiek, ktoré tam dávajú Spojené štáty americké. Lenže Spojené štáty americké tam tie dotácie dávajú iba dotiaľ, pokiaľ vlastne tam je vojna. Oni nemajú záujem o to, aby Ukrajina bola v mieri. Im ide o vojnu s Ruskom. To znamená, že keď tá vojna prestane, tak a keď teda sa podpíšu nejaké asociačné dohody a začnú sa predstupové procesy s Ukrajinou o vstupe do Európskej únie, tak my ako Európska únia, my štáty Európskej únie, ich máme na krku. Čiže Spojené štáty ich financovať nebudú, my ich budeme financovať a som zvedavá, kde teda reálne odtiaľ zoberieme peniaze. Pretože Ukrajina v súčasnosti je krajina, ktorá je v hlbokom rozvrate. Ona na tom bohvie ako nebola ani predtým. Aj tak by to bolo problematické. Teraz je poznačená vojnou, zlým demografickým vývojom, ktorý bude trvať desiatky rokov, tým, že je tam totalitná moc, de facto, že sú porušované práva. Neviem, či niekto z vás vie, že sú porušované práva menší, to už vieme, ale že tam bola zakázaná pravoslávna cirkev ukrajinská, tak to predtým si zatvára celý svet oči. Že jednoducho tam neexistuje sloboda náboženského vyznania, že je to krajina už pred vojnou a po vojne ešte viacej prežratá korupciou, kde sa prepadali jak do ohromnej čiernej diery tie mnohé miliardy, ktoré tam tiekli. No a ja som zvedavá, ako by sa Slovensko s tým vyrovnalo, keď, a to je údaj z určitého ekonomického inštitútu, ktorý bol oficiálne publikovaný, vlastne za tieto 2 roky sme Ukrajine venovali na pomoc 2,57 miliardy eur. Porovnajte si to s tým, vlastne, aký balík má byť teda vyťažený z tej konsolidácie, z toho nášho všeobecného uťahovania opaskov, to je 2,7. Čiže áno, splundrovala tento štát vláda Hegera, Matoviča, Odora a ďalších. Ale toto sa skoro rovná tomu, čo sme dali Ukrajine. Čiže my teraz vlastne nám tie peniaze už teraz chýbajú a Slovensko sa ocitá doslova pred krachom, ako pravdivo informoval pán minister financií. Ale my sme doplatili a budeme ešte viac doplácať, lebo toto ešte, čo sa týka vstupu, nie je všetko. Čiže odkiaľ na to zobrať, keď to tým Ukrajincom sľubujeme? Potom,
hovorilo sa o tom, že Ukrajina musí mať bezpečnostné záruky a musí byť rešpektovaná jej suverenita a územná integrita. No ja viem, že na takých stretnutiach na vysokej úrovni sa hovoria aj takéto reči, ale naozaj nie je doba, my žijeme veľmi vážnu a nebezpečnú dobu, aby sme tu rozhadzovali naľavo napravo frázy. Pozrime sa pravde do očí. Ukrajina taká, ako sme ju poznali, už nikdy nebude. Neviem, či to naše médiá dávajú, pretože konšpiruje vlastne a fejkové správy dáva niekto iný, akože alternatívne médiá, ale skutočnosť je taká, že Rusi v posledných dňoch, možno týždňoch, zaznamenali taký prudký nástup na boisku, že už majú vyčistené všetky vlastne tie, ktoré sa prihlásili k Ruskej federácii, tie republiky, a postupujú ďalej. Vlastne treba povedať, že Ukrajina, naliaci čistého vína, nie je suverénna a rešpektovať akú jej územnú integritu, keď ona vlastne o tie územia už definitívne prišla. Ako Rusi ich nevrátia. Oni ich vybojovali. A je to mocnosť. To nechcem teraz rozoberať, ale môžeme sa tu zavzdušňovať, koľko chceme nad tým, ale je to tak. A bude to tak. Čiže a suverenita. Suverénna Ukrajina nie je. Veď Ukrajina, ako som povedala, je nástrojom Spojených štátov amerických. Je to ich protektorát. Čiže ten zvyšok, ktorý odišiel od tej pôvodnej Ukrajiny, alebo už tam nie je. To znamená, že vlastne, ak by nebola táto ochranná ruka USA a Západu, tak by vojna skončila a Zelenský by dopadol veľmi zle aj ďalší so svojou vládou. My sme ústami nášho predsedu vlády, pána Roberta Fica, vlastne deklarovali aj ďalší balík pomoci. Už 14. balík vojenskej pomoci so zameraním na nesmrtiacu pomoc, humanitárnu pomoc. To je v poriadku. Hoci akože treba si položiť otázku, či my máme na to, aby sme dotovali tie odminovače. To sú všetko drahé, veľmi nákladné vojenské stroje, vojenské teda mechanizmy. Tak či máme na to? Nehovorím o humanitárnej pomoci. Áno, tá je pre dobrého suseda, ktorým sme Ukrajine vždy boli v poriadku. Ale toto si myslím, že už je počiaru. A ďalej deklaroval Fico, že budeme pokračovať aj v núdzových dodávkach elektrickej energie. Pokiaľ vieme, my tú elektrickú energiu dávame zadarmo. Ale myslím si, že teraz chce do toho zatiahnuť Fico aj Európsku úniu. Tak ja sa chcem opýtať, máte tam za Smer Ševčoviča? Bol na vysokej pozícii komisára, myslím, že vtedy mal na starosti energetiku, teraz je komisár pre ďalšie záležitosti. Ide sa tam zájsť od obdivu a lásky k pani Lajenovej, čo ten človek za naše peniaze, lebo on je platený z našich peňazí, vlastne do tej Európskej únie ich holuby nenosia. Čo ten človek pre Slovensko vlastne urobil? A prečo vlastne doteraz toto riešené nebolo? A ja chápem, ako som povedala, že prečo to Fico robí. No on to robí preto, lebo si myslel, že Ukrajinci sa doslova zmilujú a že nám netipnú plyn. Lenže, ak som hovorila v úvode, že všimnime si, že čo hovoril Fico pred, počas a po, tak on hovoril stále to isté, to, čo sme teraz povedali. Bol k ním korektný, hovoril im to, čo potrebujú. Áno, ešte sa vrátime k tomu, že im povedal, že to je tiež veľmi zaujímavé, že čo sa týka NATO, poviem to jasne, máme chladný postoj k členstvu Ukrajiny v NATO, ale plne podporujeme vašu cestu do Európskej únie. Neviem, čo myslel tým chladným postojom. Niektoré slovenské médiá to potom prezentovali, že Fico vlastne bol proti vstupu do NATO, ale to tak nie je. Vy ma poznáte, viete, že ja mám rada fakty a ja sa znovu vrátim k dokumentu, ktorý sa volá Vyhlásenie samitu vo Washingtone, ktorý sa konal 10. júla tohto roku 2024. Za Slovensko tam bol Kaliňák, Blanár a prezident Pellegrini. A oni na tomto samite súhlasili s týmito závermi, kde sa jednoznačne hovorí,
že Ukrajinu naďalej budeme podporovať na jej nezvratnej ceste k plnej euroatlantickej integrácii vrátane členstva NATO. Čiže ja neviem, jedno počúvam tam, druhé čítam tam, papier nepustí. My ako Slovenská republika vo Washingtone sme sa zaviazali podporovať členstvo v Ukrajiny NATO. Takže hovorí teraz pro forma Ukrajincom, len preto, aby Slováci sa zasa nenahnevali, tak myslím si, že to nie je príliš dobre, takáto nejednoznačnosť. A vlastne Ficovi sa to aj vypomstí, lebo v konečnom dôsledku sa stalo čo? Prichádzame k tomu záveru. Po tomto rokovaní Šmigal povedal, že od januára nám zastavujú tranzit plynu z Ruska cez územie Ukrajiny pre Slovensko. A tuto vidíte, aký dobrý sused, ktorý nás bude podporovať a tak ďalej. On nás podporovať nebude, aby bolo jasné. Pretože vlastne na tú ústretovosť Fica odpovedal Šmigal takto. Ja by som nechcela byť sprostá v tomto vyjadrení, ale celá Ukrajina, hlavne tá ich súčasná vláda, ten protektorát Spojených štátov amerických, nás má ako Slovákov v paži. Nalejme si čistého vína. Im vôbec nezáleží na tom, čo s nami bude. Teraz si predstavte, že my máme za chvíľu na krku zimu. Za chvíľku je tu január, čas uteká strašne rýchlo a dozvieme sa, že definitívne nám milosť nedajú a zastavia nám teda dodávky plynu. Samozrejme, že aj Ukrajinci budú na tom trochu škodní, lebo vlastne oni prichádzajú o poplatky z tranzitu. A tie boli celkom mastné, lebo to ide nie len na Slovensku, ale ten plyn išiel do ďalších štátov Európy. Aspoň tí, ktorí sa ešte nediverzifikovali od ruského plynu, čiže neodstrihli. Ale pre Slovensko my máme, myslím, 80% dodávok z Ruska plynu. Pre nás je to doslova katastrofa. Lebo má to pre nás taký dôsledok, že nie len, že prídeme o tranzitné poplatky, o ten plyn, ktorý išiel ďalej cez Slovensko, to sú veľké peniaze, v tejto ťažkej ekonomickej situácii nám budú chýbať. Čo je horšie, my musíme teraz narýchlo hľadať náhradné zdroje. Tak samozrejme, že neostaneme bez plynu, pretože kde je dopyt, tam je ponuka. A možno sa dopracujeme k tomu, nie možno, ale určite, že my nakúpime ruský plyn, ale cez priekupníkov, ktorí sú možno aj Američania, ktorí sú Češi, Azerbajdžan obchoduje s ruským plynom a tak ďalej. A nakoniec ten plyn ale k nám príde, okľukov síce, čiže budeme platiť väčšie poplatky a ten plyn je drahší, môže byť aj 4-krát drahší. A aké to bude mať dopady? Bude to mať dopady na nás, na všetkých, pretože to zaplatíme nielen v tom plyne, ktorým ohrievame teplú vodu, premietne sa to do ceny tovarov a tak ďalej. Ale Šmigalovi, Zelenskému a celej ukrajinskej vláde je to úplne jedno. Pretože im je jedno, že sme im doteraz pri uťahovaní opaskov, že sme sa skoro precvikli, dali viac ako 2,5 miliardy len za 2 roky. Im je jedno, že tu živíme doslova ich ľudí na úkor našich dôchodcov, nášho zdravotníctva. Oni sú proste predĺžená ruka Spojených štátov amerických. Tak by som chcela, aby to nie len občania Slovenska, ale hlavne súčasná slovenská vláda konečne pochopila a prestala sa tu hrať na to, že ak bude okolo nich skákať na zadných labkách, že oni nám niečo prepáčia. Neprepáčia. A tiež túto vládu odstránia, keď budú mať na to najbližšiu príležitosť. Čiže tu sa neopláca taký naivizmus, neodpláca sa robiť v predklone všetky ich pokyny, lebo na to doplatíme len my. Pol biedy, že vláda, ale doplatia na to hlavne občania Slovenska. A toto nás čaká. Veď si zoberte, že ďalší, ktorý naozaj sa od Washingtonu správa ako človek, ktorý doslova a do písmena plní manuál, ktorý tam dostali. Čiže nie len, že odsúhlasili Pellegrini, Kaliňák a Blanár, tam máte poprepletaný Smer aj Hlas, aby sme boli teda jednoznační, podporu vstupu Ukrajiny do NATO, tam to nájdete. A upozorňujem pána Kaliňáka, keď bude zasa hovoriť, ako vtedy, keď to vyšlo najavo, že nie sme odborníci. Nie som odborník, ale gramotná som. Od prvej triedy čítať viem. A na rozdiel od mnohých, ktorí už stratili schopnosť čítať s porozumením, ja to čítam a prečítala som vám to.
Tak jednou vecí, ktorých sa konštatuje na tom v záveroch Washingtonského samitu, je aj to, že musia krajiny NATO naštartovať zbrojný priemysel. Pretože, ja som o tom už v jednom videu hovorila, kapacity súčasné zbraní vojenských systémov má Rusko, myslím, že 15-krát väčšie ako celé NATO. Čiže musíme dozbrojovať. No a kvôli tomu sa rozbehol aj pán minister Kaliňák podľa manuálu z toho Washingtonského samitu a investujeme ako štát stovky miliónov v spolupráci so súkromnými firmami v Snine, myslím, že ďalšie to boli v Chemku Strážske. A o čo tam vlastne ide? Že sa vyrábajú na Slovensku zbrane, jednak sa vybavuje za naše peniaze, ešte naša vlastne armáda, sa pripravujeme vlastne na 3. svetovú, ale tieto zbrane sa budú vyvážať. Ale je veľmi citlivá téma pre Fica, Kaliňáka a vôbec pre celý Smer, keď niekto povie, že však ste pred voľbami hovorili, že ani náboj na Ukrajinu. Na túto otázku odpovedal pán minister Kaliňák asi takto. Podpora vojny je, keď dávate niečo zadarmo, ako boli stíhačky. Toto je podpora obchodu, ktorý vytvára pracovné miesta. No, tak ja som ostala úplne v nemom šoku, keď som si toto pročítala. Pán minister Kaliňák, vysvetlite tento svoj prístup ku zbraniam a k výrobe zbraní a vôbec obchodu so zbraniami aj s Ukrajinou tým vojakom, ktorí budú umierať, že to nebola podpora vojny, ale že to bol biznis. Keď tí vojaci budú s tým vašim biznisom legálne zbavení života. Budú zastrelení, zničení. Vysvetlite im to. Potom sa dočítam, a to je vojakom na obidvoch stranách. Veď prosím vás, tí obyčajní Ukrajinci, oni v masovom meradle prebehujú na druhú stranu. Oni vedia, napriek propagandistickým dristom ukrajinských predstaviteľov na čele so Zelenským, že tú vojnu Ukrajina už prehrala a oni umierať nechcú ani za Ameriku, ako sa vyjadrujú na tých videách, ktoré lietajú po celom internete, ani za Zelenského, ani za Šmigala, ktoré si svoje zadky hrejú v teple v Kyjeve. A možno tom Kyjeve ani nežijú. Len ich naháňajú do toho mlynčeka na mäso. Vysvetlite im to, že vlastne ich zabil biznis. Že ich nezabili náboje vyrobené na Slovensku alebo zbrane vyrobené na Slovensku. A potom nech sa nikto na mňa nehnevá, hlavne veľmi citliví sú na kritiku pána Fica jeho voliči, ale mne je to absolútne jedno, lebo všetko, čo sa deje v tomto štáte, sa týka aj mňa. Vysvetlite to, pán Fico, vtedy, keď budete v máji na 80. výročie oslobodenia stať na tribúne čestných hostí, lebo bude 80. výročie v druhej svetovej vojny a vy ste avizovali, že sa tam zúčastníte. Lebo tam, v tom dave, môžu byť príbuzní tých vojakov, ktorí zomreli, aj slovenskými zbraňami. Prečo by mali umierať? Pretože, ako povedal pán Kaliňák, je to biznis. No tak kašľať vám na taký biznis. Toto je zvrhlé amorálne myslenie jedného predstaviteľa ministerstva a Smeru. A zakladajú sa vlastne akciovky preto, to chcem doplniť, že štát tam má účasť, lebo vlastne štát dáva licencie, rozličné povolenia a tak ďalej. Veď dokonca oni pripustili, že tie zbranie, ktoré sa vyrobia na Slovensku, budú odkupovať aj štáty Európskej únie, lebo 80% pôjde na predaj podľa všetkého tých vyrobených zbraní a že môžu sa prekupovaním dostať aj na Ukrajinu. Čiže mne to prípada naozaj ako Pilát Ponsky. Na tú Mateja som sa zbavil, ukrižujte si ich. Viete, ide o normálnych vojakov. Mne teraz nejde o politikov, ktorí na tom zarábajú. Nejde mi o biznismenoch takzvaných, ktorí na tom zarábajú. Na základe toho ich biznisu totiž stále zomierajú ľudia, ktorí z toho biznisu nemajú absolútne nič. A dorazil to pán Kaliňák ešte s tým, že oznámil, že sa budeme uchádzať o zriadenie Centra excelentnosti NATO na nepriamu paľbu. No tak to je tiež v duchu manuálu Washingtonského samitu z leta 24 tohto roku. Pretože to excelentné centrum, hovoríme po slovensky, je vlastne výcvikové a skúšobné stredisko. Čiže nie len, že sa nič nerobí so zmluvou okupačnou, ktorú podpísala pani
prednášateľka na vysokej škole, ktorá za to dostane teraz odmenu, ale dokonca budú tu ďalší vojaci z celého NATO, ktorí sa tu budú cvičiť, možno tu budeme cvičiť Ukrajincov a tak ďalej. Ja to hovorím otvorene preto, lebo my žijeme v ťažkej dobe. My žijeme nie, že vo vojne. Tá vojna už je, len ešte nebola oficiálne odpískaná, lebo sa tu teraz hráme so slovičkami. Ešte sú tam nepovolené zbranie, ešte to húfne nebombardujú územie Ruska, neodstrelujú, ešte tam nie sú oficiálne vojaci NATO. Ale to je takýto vlastne tenký schodiť k tomu, aby sa tak stalo a potom bude neskoro. Ako som povedala v úvode, ja viem, prečo to Fico robí, že je taký ústretový k Európskej únii, aby nám nezastavila fondy, k Ukrajine, aby nám nezastavili plyn. Ale týmto nič nedosiahne, lebo ako sa hovorí, kto sedí medzi dvoma stoličkami, ten raz spadne a natlčie si zadok. Len ten zadok si natlčieme aj my s ním. Možno by bolo na čase, aby sa táto vláda inšpirovala príkladom Orbána, ktorý je dosť jasný. Proste treba, aby si každá vláda ukázala hranice. Aké hranice má aj Slovensko? Nemyslím tie geografické, ale myslím tým tie hranice štátnych záujmov Slovenska. Aby ukázala červenú čiaru. Potiaľ to je ten záujem Slovenska, to je tá červená čiara a odtiaľ to už neodstúpime. Ale my sme to neukázali. My sme jednoducho takí, že doma sa hráme na niečo iné, vonku sa hráme na niečo iné. Za prvé, stratíte aj voliča, pretože on je z toho zmetený. Ja sama som už niekedy z vás zmetená, ale hľadám tam nejaké ako logické zrno alebo niečo. A stratíte tam aj autoritu v zahraničí, u jedných, u druhých, u tretích. Áno, dá sa hrať politika na všetky 4 svetové strany, len s tým, že najprv budeme mať nakreslené jasné červené línie, ktoré povedia, že toto je záujem Slovenska a za to ani milimeter neustúpime. My sme to bohužiaľ neurobili. Dúfam, že sa niektorí inšpirujú, nehovorím, že akože dávam rady vláde, ale ja hovorím to, pretože sa pohybujem medzi tými ľuďmi, čo si ľudia začínajú myslieť. Berte ich, prosím vás, vážne, lebo naozaj žiadna iná alternatíva zatiaľ, ako táto vláda nie je. A my by sme boli veľmi neradi, keby sa tá situácia na Slovensku vyhrotila, pretože určite sa podľa mňa niečo pripravuje, lebo si začínajú svojich sťahovať do Ameriky a to nikdy neveští nič dobré. Takže ešte raz odporúčanie, spamätajte sa, určíme si tie červené čiary, aby sme vedeli, čo je pre Slovensko dobré. A dali to každému jasne najavo.